Slováci húfne nakupujú v Maďarsku aj v Poľsku, keďže tamojšia vláda dočasne znížila DPH na potraviny a pohonné hmoty. Pri veľkom nákupe a tankovaní môže našinec ušetriť desiatky eur, avšak finančná správa natešeným Slovákom odkazuje, že pri nadmernom dovoze benzínu zaplatia vysokú pokutu. Igor Matovič tvrdí, že to, čo minú ľudia za hranicami, je výrazne menej ako to, čo by štátna kasa stratila znížením DPH. Premiér Heger vyhlásil, že rast cien a energií už vláda Slovákom kompenzovala, napríklad 13. dôchodkom alebo príspevkom za očkovanie seniorov. Peter Pellegrini mu odkazuje, že neočkovaní dôchodcovia tým pádom zrejme nemusia kúriť ani jesť. Tak v tejto súvislosti ma napadol, mi napadol jeden taký postarší vtip, ako babičky sa pýtali, ako sa máte, babička, ona hovorí, no stále sa mám lepšie, keď som pred rokom za 5 eur bola kúpiť niečo v obchode, ledva som tie tašky niesla, no a dnes, keď kúpim, tak odnesiem si to ako nič. Ale myslím si, že dnes sa dá pocity ľudí zhrnúť do jednej vety. To povedal môj muž, keď sa ho kamarát opýtal, ako sa máš, tak povedal, mám sa dobre, ale zle to znášam. A chce teda Pellegrini urobiť radosť dôchodcom, ja si myslím, že by ich mohol pozvať k sebe domov a dať im šampanské, však ešte zo pár bedničiek určite má doma. Ale naozaj, neviem teda komu. Teraz ja si povedal, že Ježiš naozaj, Pellegrini, pozvem ich. Nie je šampanské. Bolo. Ale je tu teda spomenutý, že príspevok za očkovanie a ten 13. plat, či dôchodok teda pre dôchodcov. Ja som bola tiež si na pošte za to očkovanie, však som dôchodkyňa, som trikrát očkovaná, tak mi poslali. A tam vidíte aj v takej maličkosti, že furt je to málo, že tí ľudia aj tak nech už robia, čo robia, aby tak furt je nejaké napätie. Ja som bola pri tom okienku, videla som za mnou, tá pani staršia pani bola v takom napätí a už keď som si dávala tie peniaze do peňaženky, tak skrátka nevydržala a povedala, no tak mne to ešte neprišlo, ale herečka už má. Tak prišiel do mňa taký až jeduš trošku, ja veľa vydržím a si hovorím, tak ja to teda tejto pani už ale fakt vysvetlím. Ale našťastie za ňou stál ďalší starší pán a ten to urobil parádne. Ja už, mne by už sliny, to by nebolo dobré, ale on sa naklonil k tej pani pred ním a povedal, babka, pokojne, vydržte, čím dlhšie budete čakať, tým viac dostanete. Babka stíchla, spokojná bola, ja som odišla, žmurkli sme na seba, vybavené. A mne sa stalo tiež včera podobne, tiež som stál po traminách a v rade a za mnou bola mamička s nejakým dieckom a to diecko tam behalo a kričalo a ona, že nebehaj tu, Jonáško, nebehaj. A potom pozrela na mňa a povedala, že Jonáško, nebehaj tu, lebo ujo ti to nedovolí. Na teba to vidíš? Čo ja mám s synom? Vyzeráš prísne. Ja mu nič nepoviem, on ma stretne niekde o 10 rokov v nejakej uličke temnej a povie, Uľo, pamätáš si ma s nožom? S potravím. Nie.